videl. Keď dám launch, nech sa ti to zapne a ja sa pozriem, že či to máš na tom. Jak sa voláš na tom YouTube? Neviem. Slock, ja sa pozriem tiež. Nemôžeš, nepozeraj sa, keď sa ti súplne... Ale veď cez ono, cez telefón, chuju. Jaj. Že to napísalo running a ešte sa to nezaplo. Neviem. Tom Tickeru. Nejaký Jebrak ťa pozval. Napíšem mu. Invite you to play WTF. Sa mi to zaplo. Ak chcete použiť prekrytie v hre aplikácii GeForce... A dobre, som si to nedočítal. Jak sa to... Počkaj, jak sa to voláš? Celý odsek. To nájdem sem. Nice. Ideme ho sledovať? Aha, vlastne to ja som ho zdieľal, to je nič. Dám ti takto follow. Už to videlo 30 ľudí. Ticho, ticho. Mati! No? Ono to ide! Hej? Hej. Ale boha. A nechceli sme tam dať tvoje? Je tam, počkaj, ale Počuješ ma? Ja ťa počujem iba v jednom sluchátku. Hej, ja viem. On vľavo, mne. Hej. A ja mám chujový mikrofón. A seba počujem v druhom. Nemáš na pravom mikrofón? Ha. Na ľavom mám mikrofón. To neviem prečo. Počuješ aj hudbu z hry? Ne. Ne? Ale ešte nie je zapnutá hra, nevidím ju zapnutú. Nevidíš? Takže... Ty si to zastavil? Ne. Ja normálne... Prečo? Počkaj. Ja mám zapnutú hru, normálne som v lobičku. Dobre, počujem ju. Počujem aj hru z hry toto. A vidíš? Hej, aj vidím. Čo ti drbe, chlapci? A teraz sa to seklo. Počkaj, to bude tým, že sme na Anydesku asi už iba. Prečo, nevypínaj to. Anydesk som vypol. Aha. Teraz sa lagol ten stream, vieš čo? Dáme to na My Story, na Instagram, že streamujeme. To je piči. Ale že či sa to nebude lagovať, to potom nemá zmysel, keď sa to laguje. Tak asi, a prečo sa to laguje? Z internet, alebo čo? Ha. Počkaj, pohni tam s myškou. To bol. Skúsi zapnúť hru. Som zapol. Aha, toto? Takže hej. Skús sa tam hýbať. Aha, ako v hre. No akože laguje sa to tak trochu. Ja sa pozriem cez telefón. Hello team, hello. Ja sa zľakol. Hej, trocha sa to... Akože seka sa to... Dude, hello. Aby že znižíme bitrate videa, no od toho streamu, tak... To nebude lagovať, podľa mňa. Dobre, zastav streamovanie a idem dať menší bitrate. Okay. Kde si to dal? Hej, potvrdím toto. Ani des. Dobre sa to laguje. No veď práve, musíš znižiť bitrate. Počkaj, ja ten... ...od hry. Dobre. Kde si to dal? Že trocha. Trocha. Trochu viac. Good, chill, pill. No, potvrdím mi ten Ani des. Počkaj. Potvrdí Anydesk! No a toto vypni zase, aby som sa... No, výborne. Už máš v tom prax. No, nastavíme si tu toto. Pozeraj na tie kilobajty, jak to seká.
3000 teraz. Hej, no, bo máme 6000 bitrate videa a to má, keď máš jaký dobrý internet. No tá. Na čo si dostal tak veľa? To ja som myslel, že to dá. Mal som nechať na 2000, ak bolo predtým. Aj tak máš také veľké, počkaj. To pôjde dole, ne? No, to no, jasne. Hej, už, vieš. No. 2000. No. Vidíš? Môže to nižšie. Vidíš tam začo? Zapol si streamovanie. Nezapol, ale... Dobre. Mi sa to tak akože... Dobre, toto vypnem. No. Zapni streamovanie. Ježiš boha, ja to furt... Jej! Je zapnuté? Hej, ale laguje sa to menej. Takže sa pozriem. Sa to ani nelaguje. Ne? Ale to ani nezapnuté. Nie. Je to zapnuté a nelaguje sa to. Skús zapnúť hru si. Nie, nelaguje, no. Akože laguje sa to tak, že sa to... Vieš, jak v škole, keď máš... Počkaj, ja vidím, ale nechcem toto pozerať zase. Ja neviem, kedy mi rozprávaš ty a kedy v tom... Nie, dobre, nelaguje sa to, jak predtým. Nelaguje sa to, ne? Koľko máš bitrate, keď sa môžeš pozrieť? O, no a hýbaj sa v tom. Ako trošku viac, tiež sa to laguje. Aha, no. To asi nepôjde. To sekne. To nepôjde, alebo... Ja, keď tvoj brat streamuje, alebo či streamuje, sťahuje, alebo dačo, ale to... Keď sme dali na 1000? Maximálne je 6000. No, minimálne? Ja, aha, to je takto. To neviem, ale to potom by bolo rozpixelované až fest, ne? Tak teraz... ...dejdi. No tak skús deň na menej. Skús deň na menej. Lag, teraz som dostal dobrý lag. Ale tebe sa to neseká, ne? Ne. To je internetom. Ja by sa ti sekalo tiež, takže... Ty pekne vedľa a teraz mi to laglo. Ja pozerám daj. Dobre. Čo? Asi by sme mali zostať pri tom, že iba točiť, lebo... Stream asi nepôjde tak moc. Ani teraz nechcem moc spustiť. Čo sa ti nechce spustiť? Takže to naživo, nie? Pozerám cez mobil a teraz to nejde vôbec. To načítava. Neviem, seká sa to. Ideme hrať? Alebo dám to na 1000 a skúsime.
By sme mohli skúsiť Twitch, lebo tam na Twitch ešte menej treba, akože toho, ale ako... Hej? Hej. Ale ja tam nemám nič ani účest spravený. Teko, sa mi celý komp. No, dobre. Lebo Minecraft by sme mohli streamovať. Hej, Minecraft. Čo, to je od hry aj závisí, ale čo? Hej, aj od hry. Musím dať tých... 1000. To môžem streamovať, ne, cez to, keď... Kde to je tu? No, tá, keď streamuješ Minecraft na 1000, tak... Musím ti povedať, že to ani nevidíš, že máš dať, že máš na 1000, lebo tam máš... 1000. Keď máš na 1000, tam máš proste... Teraz som na 1200. Skúsim to, dám si slovo. No to milión ľudí, jej. Normálne to ide. No, čo ide? Trochu to sekla. Seká to fest? Hej. A nič už. Super.